Som vás privítal som aj pána ministra vnútra, ktorý navštívil vašu obec Záhorce pri príležitosti blížiacich sa komunálnych volieb, ktoré iste viete a zaujímate sa o dianie, ktoré sa deje a tieto voľby budú ovplyvňať teda výsledok týchto volieb aj chod vašej obce v ďalšom období. Pán minister si našiel ten čas, ktorý má veľmi málo a prišiel podporiť kandidátov, ktorých navrhla alebo nominovala strana Smer. Strana Smer v podstate jej genéza bola taká, že okresnú moderáciu z prevažnej časti zakladali obyvatelia, nechcem povedať, že Záhorce Selešťany, tým pádom majú veľmi blízko a z toho dôvodu sme aj pozvali pána ministra. Dal by som mu teraz slovo, v krátkosti vám povie pár slov, jednak tej všeobecnosti k týmto voľbám a možno aj niečo viac. Veľmi pekne ďakujem za milé privítanie. Ja sa musím teda s hanbou priznať, že som u vás prvýkrát, čo sa mi čím ďalej tým menej stáva, lebo už som za tých 6 rokov stihol prejsť naozaj väčšinu obcí. Ale posledný už nie som pán starosta. Takže som rád, že som mal aspoň teraz tú možnosť. Ospravedlňujem sa trošku, už tá únava na mňa dochádza, lebo 4 dní posledné boli veľmi také náročné kvôli tej nešťastnej udalosti v Polonke, ale som nakoniec rád, že sa nám podarilo vlastne všetkých pakateľov chytiť a urobíme teraz s nimi adekvátny poriadok. Prečo som tu? Predovšetkým v tejto chvíli, pretože sa blížia komunálne voľby a vy možno najlepšie viete zhodnotiť, že sme dostali aj u vás mimoriadnu podporu v rámci parlamentných volieb. Vláda sa ujala moci a hneď v úvode urobila niekoľko krokov, o ktorých sme hovorili aj na našich stretnutiach pred parlamentnými voľbami. Začali sme zdravotníctvom, kde sme zrušili poplatky, kde sa teraz bavíme od 1. januára na znížení DPH na liekoch, čo som minulý dostal veľmi taký milý list od dôchodcu, ktorý mi vlastne napísal, že na tých liekoch mesačne robí už niekoľko sto korún, čo vie presne, čo s nimi vzťahu k vnúčatám budovy. Ale čo je veľmi dôležité, posunuli sme sa aj do oblasti minimálnej mzdy a chceme ísť naozaj k smerom ďalej. Vy zhodnotíte, že či si tie svoje sľuby plníme o ďalšie 4 roky a možno, keby sme náhodou zaváhali, tak ma neprivítate tak pekne ako teraz a možno zapískate, ale to dúfam, že sa nám nestane a že naozaj budeme v dobrom kontakte, aby sme si tú svoju prácu plnili dobre. Čo je ale veľmi dôležité, že v rámci komunálnych volieb sa dostávajú do svojich funkcií ľudia, ktorí chceme, aby mali s nami úzky kontakt, ktorí chceme, aby mali otvorené dvere aj vo vláde a mohli pre svoju obec, pre svoje mesto urobiť čo najviac. Nám to chýba ako nový kandidát a pán starosta mi povedal, že teda za tie roky už svoje odpracoval. Ani my som nevedel, že som 74 teda. Myslím, že vyzerá lepšie ako ja. Keď sa hovoríte, tak viete krajšie. Ešte mám čo dobiehať. Ale v každom prípade pre mňa je Mário Kamas taký príkladom, že človek, ktorý získa skúsenosti v zahraničí, sa má šancu vrátiť domov a všetky tieto skúsenosti zužitkovať v práci pre ľudí, v práci pre obec. Ide nám o to, aby sme z tej strany vlády mali čo najbližší kontakt k našim starostom, pretože tí riešia konkrétne problémy ľudí, ktorých trápia v ich domovoch, ktorých trápia tam, kde bývajú, kde oddychujú po práci, kde možno budú chodiť pracovať, ak sa vytvoria nové pracovné príležitosti. A boli by sme veľmi rádi, keby sme mohli urobiť taký dobrý tím medzi tými politikmi, ktorí sú naozaj na tej obecnej úrovni, politikmi, ktorí sú na tej centrálnej úrovni. A preto verím, že sa nám dostane, ak Mário Kamas bude úspešný a v budúcnosti nejakej pozvánky, aby sme neprišli pred voľbami, ale aby sme, ja osobne, lebo myslím, že naši politici tu boli, ale ja som tu bol, aby som mohol pozrieť, akým spôsobom sa tá jeho práca vyvíja a či tie veci, ktoré aj vo svojom volebnom programe sľubuje, či ich aj dodrží. Pretože od toho sa odvíja ten náš vzťah k občanom, že chceme vždy tie slová, ktoré hovoríme, premeniť aj na skutky
aby sme naozaj sa nemuseli hábiť. Ja hovorím tiež, a myslím, že Mario je takisto, teda ešte o niečo mladší odo mňa, že sme príliš mali na to, aby sme o nejaké 2 roky začali chodiť po kanáloch, pretože by sme sa hábili za svoju prácu. Čiže v každom prípade nechceme sa v budúcnosti hábiť, chceme tú dôveru, ktorú ste nám dali, užitkovať a my vám za tú dôveru naozaj máme čo vrácať. Takže teším sa, že tie voľby budú úspešné. Teším sa, že si pán starosta trochu odpočinie, možno naberať nové síly a ďalšie voľby bude opäť kandidovať. To sa znovu narodí. Takže to je tak asi v krátkosti všetko. Ak budete mať nejaké otázočky, rád sa porozprávam na rôzne témy, potom budem musieť samozrejme utekať ďalej, pretože ešte niektoré veci aj v tejto poslednej policajnej akcii ešte nemáme dokončené. Bol som dneska aj s tým policajtom Dužomberku, ktorý bol pri tej akcii postrelený, ktorý je z Brezna. Je na to veľmi vážne, ale vyzerá, že pri šťastí a starostlivosti lekárov by sa mohol vrátiť do klasického výkonu polície, takže chceme sa postarať o všetkých, aj o našich ľudí, ktorí s nami pracujú, aj o ostatných, takže ešte sa potom budeme musieť povedať ďalej do práce. Ale zatiaľ vám pekne ďakujem a čakám, že sa pozorváme. Ďakujem. Hlavne musím prísť za dňa, aby som videl, aké je vôbec pekné. Na margo kandidatúry Mária Kamasa tejto akcii, ktorú sme zorganizovali. Pána ministra sme pozvali na budúci týždeň, samozrejme z časového zaneprázdnenia mal cestu iba dnes, takže pán Kamas v podstate je zamestnaný, našiel si prácu v zahraničí a jeho pracovné povinnosti mu dovolili pricestovať až budúci týždeň. Samozrejme tá kampaň bude masívna a rozsiahna. S každým z vás, ktorý ho nepoznáte, alebo tak osobne sa stretne, osobne vás navštívi. A zároveň ste všetci pozvaní na hlavný jeho meeting a volebnú kampaň na budúci týždeň 24. novembra. Čo sa týka poslancov, vidím, že ste tu takmer všetci. Za Záhorce, to je volebný obvod, aj obec Selešťany, to je volebný obvod číslo 2. Tak sa to skladá z týchto dvoch obvodov. Pán Kamas je kandidát, ktorý je čestný, zodpovedný a dá sa povedať, s prehľadom a rozhľadom väčším, ako je len bežná prax ako týchto mladých ľudí. Je to mladý človek, ktorý sa sám stará o seba, sám hľadá príležitosť sa uplatniť, a keďže naša zahraničí, tak to je len na je to jeho pozitívum. Tým pádom by som vás chcel všetkých pozvať aj 2.12., tak ako ste tu, aby ste ho prišli podporiť v jeho kandidatúre, prišli mu dať ten svoj hlas a podporiť volebný program, ktorý je taktiež už známy v zatiaľ tlačnej forme a osobne sa k nemu vyjadrí až toho 24. Využil by som ešte takúto možnosť, keď sme tu s pánom ministrom, aby ste sa fakt nebáli a opýtali sa osoby, ktorá je, dá sa povedať, pre vás mediálne veľmi známa a tak by som povedal, že nie je často dostupná do voľnej diskusie. Takže ak by ste mali nejaký dotaz, alebo čo sa týka jeho funkcie, po prípade nejaké informácie, čo sa týka chodu vlády, alebo na čo by vám vedel a mohol odpovedať, tak nech sa páči, môžete sa opýtať. Ďakujem. Nech sa páči. Môžem, ale ja by som prepáčil, a nebudem sa pána ministra pýtať, lebo jeho sa to zbytočne opýta. Ja to pána Kamasa nepoznám, to je tak nepoznám. Robí v zahraničí. Čo robí, ak sa s ním opýta? Momentálne je vedúci výroby v sklárniach. Sklárniach? Áno. To znamená, že tým v koncom, lebo tým bude vedieť aj vedieť potáča. Keď robí sklárniach. Treba ho podľa mňa z každej strany vyhovať. Ja sa priznám, že ja som vlastne na vine, že budúci týždeň som nemal možnosť prísť spolu s ním, tak som si dovolil aspoň takto, ale treba ho vyhovať, že ako na tom je. Viete, mňa často tiež obviňovali, že predtým, než som vlastne vstúpil do politiky, som robil advokáciu a potom píše, že máme nejakú sieť reštaurácií, čiže nie vždy to tak úplne súviselo s ministerstvom vnútra.
ale je na poslední ľudí, že či to robíme dobre. Keď musím povedať, že keď sme pri tých reštauráciách, tak mimoriadne presadzujeme vlastne víno z krtišskej oblasti a začínajú mimoriadne populárne. Či teda máte nejakú lepšiu možnosť využívania školy alebo nejakého kultúrneho zariadenia. A to úzko súvisí. Čiže asi tých 60/40 možno ešte. Ešte môžem taký krátky dodatok, tak ono tak uspokojilo 50/40 sa vaša odpoveď. Mal by som do také roviny. 60% čoho? Boli by ste radšej človeka, ktorého máte dobre, viete o jeho schopnosti a viete, čo mal za sebou, čo môže mať pred sebou, alebo takého, s ktorým ste sa v živote nestretli, iba preto, že ho pretláča strana, ktorá je vládna? Viete, no, to je na vašom rozhodnutí. My vám nemôžeme diktovať, koho máte voliť. Vy si musíte vybrať sa. Ja som to len preto, aby som povedal, že či moju predstavu takýto kandidát splňa, či moju predstavu splňa tým, že keď si našiel svoje uplatnenie aj v riadiacej pozícii v zahraničí, čo znamená, že Slováci sú do určitej miery cenení a že sú to odborníci. A ak má takýto človek, viete, keď to Slovensko do určitej miery, čím viac ste na východ, tým menej mladých ľudí je v obci. A keď tí ľudia odídu, tak poviem, dobre, išli získať skúsenosť, možno sa lepšie dokážu postarať o svoju rodinu z toho zahraničia, myslím rodičov, starých rodičov a podobne. Ale to, čo je pre mňa najcennejšie, je, že sa dokážu vrátiť a že neostanú vonku a že možno tie skúsenosti prinesú. Ak vy vidíte kandidáta druhého, ktorý je lepší, pretože je známejší, tak svoj hlas dáte samozrejme jemu. Ale ja vám iba hovorím, prečo si ja myslím, že to je dobré. Ale to rozhodnutie vám v žiadnom prípade nemôžem upierať, pretože ak máte istotu v tom, že ten druhý kandidát je lepší, tak jednoznačne musíte hlas dať jemu. To je samozrejme. Ja osobne, keď pôjdem voliť na svojom trvalom bydlisku, tak budem voliť dvoch ľudí, čo im dopredu povedať, pretože v Petržalke kandiduje Milan Stáčnik, človek, ktorý v podstate síce regionálnu politiku robil obmedzenie, ale zase viem, že sa nikdy nestratila, je to relatívne človek, ktorého poznám. Monika Beňová nikdy primátorkou nebola. Ale zase na druhej strane si myslím, že potom, že bývalý primátor, ktorý je dneska v Bratislave, žije iba z bývalej slávy. Kedy si v roku 92 urobil pešiu zónu a odtedy sa nestalo nič. Iba sme postavili najdrahší most na svete cez ten Dunaj. A ja hovorím, že ja si myslím, že chcem dať príležitosť novej krvi, ktorá si myslím, že myslí pragmaticky a tiež je mladý a mladá teda Monika a tiež nemôže si dovoliť také kiksy, aby sa potom musela chodiť po meste. Pretože každý, viete, a presne váš prípad je ten typický. Keby som ja urobil zásadnú chybu, vy máte nulový problém mi to povedať, je to tak? No, to znamená, že ja nemám veľkú chuť na to, aby som robil hlúposti, pre ktoré by ste ma mohli potom samozrejme kritizovať. A nie preto, že som sa bál kritiky, to práve, že mám rád, lebo motivuje do toho konania, ale preto, že by som si šlápal po svojich slovách a na to naozaj teda ešte nemám vek, aby som si to dovolil. A ja. No, toto sú dobre. Tak povedzte mi niečo, čo máte nové. Na čo sa treba pozrieť cez deň? Máte nový kostol? Hodník. Pekné cesty máme. Rozbité sú? Toto je cez obec, nech sa páči za dva. Ja by som sa vám ako ministerstva chcel pýtať, že či sú trestnoprávne posty dostatočne účinné na to, aby v určitej miere pôsobili eliminačne na páchanie teda trestných činov, ktoré vieme, že demokracia priniesla zo sebou aj silnú zločinnosť, výpalníctvo, vydieractvo, bombové útoky, sprenevery, ekonomické podvody a podobne ďalšie iné. Či teda trestnoprávne posty sú dostatočne účinné, lebo ak niekto dostane príkladne za brutálnu úkladnú vraždu 2 roky, od 2 do 5 rokov, je to dosť také, viete, no, hľadujúce a taký, čo robí nejaký ekonomický podvod, tak ten dostane 15 rokov. To je príkladne, či teda ľudský človek je dostatočne, viete, chránený voči týmto. Musím sa priznať, že nerád s vami nesúhlasím, ale
Neviem o prípade, že by niekto za brutálnu úkladnú vraždu dostal 2 roky. 2 roky viem, že dostal niekto, keď niekoho zrazil na ceste. To áno. Ale ak urobil vraždu a viete o tom, že dostal za úkladnú vraždu 2 roky, tak treba nám napísať na inšpekciu, preveríme to. Pretože keď to zoberiem napríklad týchto 3 mužov, ktorí sme chytili posledný včera večer, tak tam je temer istota 10-násobku, jak sa hovorilo kedysi, že tí pôjdu na doživote. 2 určite, tí majú vraždu plus pokus vraždy na policajta a ten jeden, ktorý nestrieľal, tak ten minimálne pod 10-15 rokov nevylezie. Ten robil síce iba šoféra, no ale bol spolupáchateľ a ten tiež tak skoro nevylezie. Takže tuto som presvedčený, že do živote je dostatočný trest, potom už by sme mohli sa baviť iba o treste smrti a to sa baviť nemôžeme, pretože nás k tomu viažu zmluvy európske. Ja by som sa nebal o tresty. Tresty sú v poriadku. Tresty sú dostatočne prísne. To, čo je problém, je samotná kvalita vyšetrovania a že niekedy sa robili rozdiely medzi tým, či je niekto veľký podnikateľ, známy podnikateľ, politik alebo obyčajný zlodej. A to v podstate dnes sa do určitej miery začína trochu meniť, ale to, čo je na to najpodstatnejšie, že v čom má výhodu ten podnikateľ. To vždy hovorí Robo Cintor. Ten, kto má peniaze, si dokáže zaplatiť lepšieho advokáta. A práve preto musí byť polícia, ak začne konať v prípade ľudí, o ktorých sa vie, že sú veľmi bohatí, musí si pripraviť tie podklady trestného činu veľmi kvalitne. Lebo séria 10 advokátov nebude robiť nič iné, iba to, aby ten prípad zmietla zo stolu. A my musíme byť dostatočne silní, aby sme dokázali tie dôkazy zadokumentovať. Čiže nie je problém v tom, či sú tresty dostatočne vysoké, ale či my ako polícia a prokuratúra dokážeme dostatočne preukázať vinu. A o tom je celý problém. Pretože keď ju nedostatočne preukážeme, tak sa nám ľahko môže stať, že z vraždy je zrazu zabitie. Do zabitia je vlastne iba ťažké ubliženie na zdraví a následkom ktorého neskôr človek zomrel. A potom sa už pohybujeme v tých lehotách, o ktorých hovoríte vy. Ale je to presne o tom dokumentovaní a o tom, že polícia nesmie robiť rozdiel medzi robotníkom, medzi nezamestnaným a medzi multimilionárom. To je celý problém. Možno by sme dali aj priestor iným, takže stručne skúste, no? Teda plánujem preto, aby sa odstránili prieťaje, dlhé prieťaje v súdnom konaní, aby bola dokonalá vymožiteľnosť práva. Jasné. To je druhá otázka a aby sa teda zavodila, aby nebola deravá legislatíva, aby bola skutočne dobrá kvalitná legislatívna práva. V tej legislatíve, tak to je práca, ktorá je dlhodobá, k tomu neviem povedať bližšie, čo sa urobí, no tak snažíme sa skvalitňovať a život ukáže, že kde sú tie chyby. To, čo sa týka tej vymožiteľnosti práva, my chceme iba sprísniť to, aby súdy boli ľudské. Dneska sa často stáva, že keď niekoho žalujete, tak jednoducho vám nechodí na súd tá druhá strana. A jednoducho využíva to, že on je raz chorá, raz proste musí ísť do práce, raz na nejakú zahraničnú cestu a vy sa neviete dostať ku svojmu rozhodnutiu niekoľko rokov. Už treba povedať, pokiaľ neexistuje naozaj reálny dôvod, že nie je na lôžku v nemocnici, alebo naozaj nie je mobilný byť na súd a bezospravedlne si vymyslí, že ma dáme tomu naozaj bolí hlava, tak jednoducho ten súd musí prehrať. Musí vedieť, že keď sa nedostavia nerešpektuje výzvu súdu, tak jednoducho prehrať. Často sa nám stáva, že nie, že žalovaný nepríde, ale navrhovateľ, ten, čo žaluje, ten sa nedostaví. Keď mu nezáleží na jeho vlastnom prípade, tak tiež ten prípad treba zastaviť, lebo súdy sú zaťažené. Pani minister, ja by som sa chcela opýtať, že keď sa naozaj stane vražda, ktorá je nad slnko jasnejšia, ten páchateľ je zaistený, alebo zadržaný, alebo ako sa to správne má povedať, ale sudca urobí procesnú chybu a toho vraha prepustia, ja by som rada vedela, že čo sa tomu sudcovi za tú procesnú chybu stane, keď vrah chodí po slobode a sudca jednoducho dostane ešte aj 14 vlád. No, ja vás trošku iba chcem ukludniť, aby ste vedeli, že takéto procesné pochybenie sa stáva iba v prípade väzobného stíhania. Väzba, teda vec, ktorá slúži na to, aby toho, koho vyšetrujeme predtým, než ho odsúdime, sme ho mali k dispozícii zavretého.
To, čo sa stane sudcovi, väčšinou, keď sa stane takáto procesná chyba, tak dostane disciplinárny trest, buď preloženie na iný súd, alebo dokonca zákaz činnosti. Čiže takéto prípady sa stali, väčšinou tí sudcovia skončili ako sudcovia, keď to bolo závažné pochybenie, úplne základné. Ak máte takúto vedomosť, že sa stala, rovnako tak vás prosím, treba sa... Tak ja to počúvam len Jasné, zo strany. no, len to je vždy, to je veľmi špecifické. Keď je procesnú chybu, to sa napríklad stalo teraz v prípade Černáka. Bola tam procesná chyba, ktorá našťastie ale neznamenala jeho prepustenie, lebo iné veci tam nakoniec boli nové, ktoré ukázali, že tá väzba je potrebná. Ale to sa jedná len o väzbu. Keď ho raz odsúdia, že dostane to svoje doživotie, tam už v podstate je, dokiaľ si ten trest nevykoná. Tá procesná chyba sa vie stať v úvode a samozrejme ako náhle, aj keď sa dostane na slobodu a pokúsil by sa utiecť, tak hneď ide naspäť do väzby, aj keď to procesné pochybenie je. Keby si dovolil ovplyvňovať svedkov, aby nevypovedali proti nemu, rovnako tak ide hneď do väzby. A keby náhodou mal chuť niekomu ďalej využiť, tak ho čaká to isté. Čiže tá procesná chyba je veľmi závažná. Len médiá niekedy to trochu preháňajú, ako to v skutočnosti je, lebo je to pre nich téma a radi by ju rozpracovali. Ale fakt je taký, že tí sudcovia sú tvrdo postihovaní a veľmi dobre všetci vedia, čo to znamená, keď je vrah po slobode. Nehovoriac o tom, že v prípade vraha je tá väzba povinná, poviem to tak, nie je to úplne pravda, ale v 99% prípadov vrah musí ísť do väzby vždy. Preto to pochybenie nie je veľmi možné, lebo sám zákon predpokladá, že keď je vrah, tak musí ísť do väzby. Čiže to procesné pochybenie býva v prípade väčšinou iných ako vražd, násilne, tam sa to stáva, ale vždy je ten človek pod kontrolou. Pán minister, tak teraz dám otázku na vás, keďže sa do tohto dostali. Dostali sme o podnikateľov, hej, Majský vidíme, dobre. Neviete s ním rady, lebo má peniaze, dobre. Černáka nechajme tam, už na 10 rokov boli basa. Polomskí feťáci, čo zabili chlapca a dievča. Traja, hej? Čo ich ten, jeho toho chlapcov otec po 2 rokoch ich našiel. Alebo z Valasky, alebo nie, Polomka bola teraz z Valasky, tak pardon. Dostali sa všetci teda na slobodu, ako je to možné? Teraz nedávno, v tomto roku je v lete. Neviem o tom prípade, skúsi mi to približiť. Chlapec bol 17-ročný cigánik od Trezovej a dievča bolo 18-ročné dievča, čo neviem skáču. Zakopaní, zabetonovali vo dvore jedného z tých páchateľov, z toho hlavného páchateľa. Áno. Ako sa volá, Matejčík, alebo ako ten? Nie, že Slovensku Ľubči, že... No. Neviem, či to bolo Ľubči, to bolo podľa mňa od tej Valasky. No, niekde tam, to je región. A všetci traja išli na slobodu, ako je to možné? A tí už boli odsúdení a boli v pase, žiadne vyšetrovačky neboli, boli v pase. Ako je možné, že sa dostali na slobodu? No, keď boli odsúdení, tak si to neviem vysvetliť. No ani ja. Jednoducho tak, ako povedala tá pani je moja mama tak, že procesnou chybou nejakej pani súdkyne, ktorá je nedostihnutá. Viete, nie je to úplne tak, ako nechcem sa sporiť, len zákon hovorí jasne, keď raz ste odsúdení, tak je právoplatný rozsudok. A keď je rozsudok právoplatný, už sa nevie spochybniť. A keby hneď urobila 60 procesných chýb, už tam máte nasekaných 5 alebo 10 rokov a už si ich musíte odsediť. Všetci trajší na slobodu, on sa z toho smial. A nebolo to určite vo väzbe? Ste si istí, že to bolo? Nebolo to predu? Nebolo to ešte určite vo väzbe? Aspoň tak písali dobrý, ja som tam nebol. Počkajte, ešte jednu vec, ako treba si uvedomiť. Väzba trvá do právoplatného odsúdenia. Ale vy môžete byť odsúdení okresným súdom a ešte funguje odvolacie konanie do krajského. Keď ste medzi tým odsúdení, tak to nie ste ešte odsúdení. Dole rozsudok nevidím, ale jednoducho vrahovia aj spôsobom. Viete čo, no tak sa dohodneme na tom, že ja sa na tú Valasku pozriem a keď sa, ja neviem, ako najrychlejšie stretnem, ale určite ešte toto ma dosť motivuje, aby som ešte prišiel. Ale sa smiem pridať ďalší prípad. No. Ten taký šéf, alebo čo to bol taký, určite hokejista, alebo fotbalista v Košiciach, čo tú plavkyňu dobil na smrť. Dostal 10 rokov. To je odtedy asi 2 alebo 3 roky ešte furt je von. Ako je to možné? No presne to, čo povedal, 10 rokov dostal presne v súde, ešte musí krajský. A ja mu skočím do reči. No ale keď bude odsúdený, tak tam pôjde. Aby ste, ale to by som sa neobával, ten prípad je dosť jasný u tej plavkyne. Ja mu ešte pripomeniem, v Nehniciach policajt zavraždil 2 maličké deti a manželku. Ja ten manžel. No čo sa mu stalo? No, čo sa mu stalo? Čo by som, prečo potom aj seba, že sa chcel rozhodnúť? Chcel sa, ale on žije. No žije a pôjde sedieť. Pôjde. To je trojnásobná vražda, dostane do života. Lebo akože tam, no,
okolie rozpráva o tom, že dostal papiere, že je nesvojprávny. No ale... A podľa toho nesvojprávny predsa nemôže ísť zglasiť, keď nevie, čo robí. No ale pôjde do... Viete, keď Nie, to len ja chcela som nepričetný, vedieť, že čo je. ja vám vysvetlím. Keď buď idete, a tam doživotne ako jednoznačné, keď je teda v normálnom stave, tak ide sa na doživote. Ak by mu dali papier, že je psychicky chorý, no tak ide do takého istého priestoru, len sa to volá ústavná liečba. Je rovnako za mrežami, je rovnako zavretý a rovnako odtiaľ nikdy nevidie. Čiže to je len proste v inej posteli a na inej adrese, ale rovnako to má doživot. Ja by som vás chcel poprosiť ešte, aby sme ešte mali rozoberať. Bude sa niečo robiť s druhým pilierom dôchodkového poistenia, sporenia, alebo zostane. A myslím si, že dôchodková hranica 60-62 rokov je dosť vysoká. Súhlasím, ale priznám sa, že som vtedy malý odborník na dôchodkový systém, aby som vedel zodpovedne odpovedať na vašu otázku. Druhým pilierom sa niečo robiť musí a ja vám poviem presne prečo. Všetky tie krásne reklamy proste sa tak trochu ako nezhodujú s pravdou. Jednoducho tam ten výnos o tých percentách sa dá iba snívať. To taký nebude. Jednoducho tie firmy, ktoré majú tie peniaze, investujú do strašne málo výnosných vecí, lebo oni sa jednoducho boja. A bojím sa, že tie úroky sú u nich menšie, ako je inflácia v tejto chvíli a v prvom prípade sa rozhoduje dôchodovú infláciu. Čiže neviem, či ten prvý nebude dosť výnosnejší. Ale neviem o tom rozprávať, aby som vám vedel povedať, že ako to presne bude. My len chceme, aby ľudia neboli oklamaní ako BMG. Proste celý problém je v tom, že tá firma dneska dostala peniaze, začala dostávať peniaze od vás. 30 rokov z nich nemusí minúť ani korunu, pretože oni nevyplácajú dôchodky. Ale prvý pilier musí vyplácať dôchodky. Tie firmy vlastne prestali dávať, vlastne týmto druhým pilierom prestali by sme my, alebo ja som do neho nevstúpil, čiže prestal by som ja platiť na starších ľudí na ich dôchodky. Ale veď ja som za tých ľudí, ktorí sú dneska na dôchodky, za ich peniaze študoval. A ja svojou prácou a svojím odvodom zase chcem platiť ich dôchodky, lebo raz to budú robiť tí, ktorí sú dnes mladší. Nechcem to svoje deti, lebo ešte nemám. Ale jednoducho, aj keď sa mi to zadarí, tak aj oni budú vlastne na mňa robiť. A preto ja považujem tento systém za spravodlivejší. Áno, hovorí sa veľa o tom, že je menšia pôrodnosť a že vlastne tá demografická krivka, že klesá, ale keď si všimnete posledné 3 roky, nám je stále viacej a viac narodených ako tých, čo zomierajú. Tá mladá generácia sa predsa obnovuje, ale nie je tak, ako to bolo v 70. rokoch. Čiže určité úpravy urobiť musíme. Ale či to tento druhý pilier splňa, ktorý nám postupne ale iste likviduje vlastne peňažné prostriedky pre dnešných dôchodcov. Keby sme to nezačali riešiť, tak za to, čo bolo výnos z SPP, to znamená peniaze z privatizácie, ktoré mali vykryť celý deficit, ktorý vznikne na základe vzniku druhého pilieru. No lenže keďže ten deficit je taký veľký, že tieto peniaze sa minú za 3 roky, tak de facto o 3 roky by neboli peniaze na dôchodky. Proste by sme sa dostali do stavu Ukrajiny. Ľudia by mali svoj výmer na dôchodok a jednoducho by im to poisťovňa nevyplatila, lebo by proste jednoducho nemala peniaze. Len preto, lebo veľké poisťovacie spoločnosti v druhom pilieri svoje peniaze šetria od tých ľudí, ktorí platia, ale nemusia nič vyplácať. To je ten problém. Čiže my musíme robiť takú úpravu, aby sme na tie dôchodky mali, jednak ich chceme zvyšovať, jednak chceme, teraz sme urobili tú drobnú úpravu aspoň symbolicky, aby sme pred tými Vianocami mohli ľuďom dať aspoň niekoľko korún, ale chceme to nastaviť tak, no samozrejme 62 áno, 62 je samozrejme veľa. Ale ja sa priznám, že ani teraz presne neviem, muži majú teraz 62 a ženy majú 50. 50. Podľa detí to je rôzne, ale to je veľa. Ja určite sa do slovo a ja potom ho doplním to, čo ako je minulé víziu. Nie, len ma to tak napadlo. Áno, je také štúdium alebo projekty a tak ďalej. Má to byť okolo obce, tam od Richera, hore obchvat tu na povedľa Maďovcov. Má to jeden problém. A hlavný problém je ten, že vlastne financie sa na to musia nájsť nejakého iného zdroja, ale aj
tak, keď to pôjde stade, už odtedy, ako to oni urobili, už sa to zmenilo, tam už postavili domy, napríklad Kutriakovci. To za ich domom musí ísť. Postavili tam Ivan Hromada. Teraz o to ide, že či pôjde vedľa neho hneď alebo sa to predĺží ďalej. A keď sa to dá ďalej, tak zase ďalšie peniaze. Ale je taký prístup, že sa to bude robiť, ale že kedy? Pán Boh. Ja tomu chcem povedať, že toto je dobrá otázka pre ministra dopravy, ale minister dopravy je vlastne Bystričan a myslím, že dva také hlavné ťahy sa hľadajú. Jednak je to veľmi vhodné pre rozvoj práce, pretože investori radi stávajú svoje fabriky vedľa diaľnic alebo teda tých rýchlostných ciest. Ale otázka, čo ja som pochopil, tak nespomínal minister dopravy, ale to len tak teraz naozaj hádam prácu presne, ktoré súčasťou by sa takýto obchvat mohol stať de facto obchvat. No hlavne, vy nepotrebujete obchvat, vy potrebujete, aby vám kamiony nechodili cez obec, nie? Čiže tak by som bol presný. Tak vlastne, ak si ja dobre pamätám, tam boli Garmoty, Želovca na skladu. Idem tak do Žďarnoty, Krtíš, Krupina, Zvolen, Bystrica a smer Ružomberok popri Donovalu. Neviem, ktorá eka to je, či to je dvojka či kolkatka, ale vlastne tie prípoje majú Šány jedna strana a toto druhá. Myslím, že toto nie je problém, ktorý vieme vyriešiť za 4 roky, ak by som bol veľmi falošný, keď som to zľuboval, ale to, že to je potrebné urobiť, je nám úplne jasné. 20 rokov. Ja by som sa troška doplniť, že terajší pán župan, pán profesor Murgáš, má eminentný záujem na riešení cestnej infraštruktúry, hlavne okresov Krtíš, Rimavská Sobota, takže potom už je to kompetentný otázky na pána doktora Kolára, ktorý dostane na Ruské, takže... Možno sa vrátiť týmto voľbám. Mário Kamas nepoznám, fakt ho nepoznám a sme možno aj rovesníci alebo niečo mladší odo mňa. Musel niečo ponúknuť vašej strane, respektívne je to podmienka alebo nie, aby mohol kandidovať za vašu stranu vo voľbách a aby ste ho prišli takto podporiť. Pretože ja neviem o ničom, čo by on niečo spravil, že by bol niečím známym, že dačo spravil pred jedinou, alebo sa nejako presadil v nejakom inom smere. Ja vám veľmi jednoducho odpoviem. Toto je asi možno 6. 7. deň, čo popri práci sa občas zastavím v nejakom regióne. A napriek tomu, že pôsobím v tejto chvíli v Bratislave, tak mám taký veľmi silný rodinný vzťah aj smerom k východu a do určitej miery aj túto modrú kameru. Ale nikto z nás, ani ja, ani predseda Fico, nemôžeme diktovať okresným radám, koho si majú vybrať za kandidátov. Jediné odporúčanie, ktoré sme im dali, je také, že nesmú robiť hanbu a že svoje sľuby musia dodržať, lebo v opačnom prípade nám to vy spočítate vo voľbách. Neexistuje hodnota, ktorú by nám mohol dať pán Kamas za to, že si pokazíme vo vašej obci meno a pohoršíme si výsledky na nasledujúce volebné obdobie. Taká hodnota neexistuje. To znamená, že preto možno ešte my, našich kandidátov, ktorých podporujeme, a ktorých tiež, ja som ho videl asi 2-krát, ale keď mi okresná rada povie, že vedia si predstaviť, že vie robiť kus práce, tak tú podporu mu dám, ale jedna vec je záväzná, že ho adekvátne prídem aj skontrolovať, lebo vy nebudete vyčítať o 4 roky, že čo som vám to navrhol. Nehovoriac o tom, že vám nemôžem diktovať, že ho máte voliť. Presne to, čo som povedal aj pánovi, keď máte človeka, ktorého vy poznáte a veríte mu viac, určite voľte jeho, lebo ja vás nepresvedčím. Ja vám len ponúkam, aká možnosť sa vlastne vyskytuje v tom, že vieme komunikovať. Ale do určitej miery nielen Mário Kamas, ale aj ja sa vám budem o niekoľko rokov zodpovedať, že či teda to je dobrý starosta, či pracuje tak, ako má. Ale presvedčia o tom, že ho teda určite máte voliť, vás neviem. Inak ako to, že toto je vlastne zázemie, s ktorým bude pracovať. A to zázemie do určitej miery poznáte a z toho môžete iba vyčítať, že či teda veríte nám, že teda môžete sa aj zdôveriť, alebo radšej stavíte na
keď to nazvem istotu, ktorú zase poznáte. Ale o tom je tá demokracia, že vlastne nakoniec to ťažké rozhodnutie za to, len to musíte urobiť vy a to za vás neurobím. Jediné, čo viem urobiť, že keďže sa nebudem musieť o nejaký čas pred vami hanbiť, tak si ho prídem skontrolovať, že teda v tej vašej obci fiči, keby náhodou bol úspešný. Ja sa vám všetkým veľmi pekne poďakujem a naozaj, aj keď to bude vlastne sľub, ale určite si to prídem pri sedu skontrolovať bez hľadu na to, jak dopadnú voľby, ako to vyzerá cez deň. A niekedy možno nám ide ešte jedno takéto stretnutie, kde si možno porozprávame nielen o komunálnej, aj o veľkej politike, lebo o rok už zase by mal byť nejaký kus práce urobený, alebo či menej alebo viac kvalitne a zase nám budete môcť povedať, že kde sme nejaké chyby urobili. Možno sa vrátime k tomu prípadu, kde ste spomínali z tej slovenskej Lipče a možno si všetko vydiskutujeme. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že sme sa mohli porozprávať. Želám vám naozaj veľa úspechov vo voľbách, aby teda dobrý starosta pre vás do budúcna bol. A teším sa, že sa znovu stretneme. Ďakujem pekne. Vážení občania, dovolte mi, aby som z pozície, teda už teraz pomôžem povedať, že bývalého starostu. Viete, keď nebude zvolený starosta, ešte musíte byť dovtedy, dokiaľ nebude zvolený nový. Áno, poďakoval, že vôbec prišiel sem do tej našej tak malebnej dediny. Skutočne by som prijal to, aby prišiel cez deň aj v noci, videl. Ešte raz mu ďakujem za slova, a za vysvetlenie, ktoré naše občania priniesli na neho. Ja mu prajem mnoho zdravia a šťastia, aby sa čím skorej oženil. Veľmi pekne vám ďakujem. Nebolí ťa rúška? Vieš, čo ti poviem? Poviem ti, to nepoznám. Ja to poznám. Ja možno zvíde nejakej svojej. Ale on je to, aj iba potom som sa pozrel. No, to viem, ale ja som sa stretol týchto predtým. Ja, aha. Sú riadne diela. To sú. Julika, čo teraz spravíš? Ten pohár vrátime?